Európa začína starnúť a preto musíme myslieť na tieto deti bez budúcnosti. Rečník prerušený. Teraz pani Edith Bauer, 1,5 minúty. Ďakujem za slovo. Chcem poďakovať komisii za veľmi podrobnú odpoveď. Vieme, že Háksky dohovor reguluje medzinárodné adopcie v praxi, ale vieme takisto, že 26 z 27 členských štátov sú stranami tohto dohovoru a vy ste mali pravdu, keď ste hovorili o subsidiarite a o implementácii tohto medzinárodného dohovoru, ale nesmieme ostať ľahostajní, musíme sa viac zaujímať o tie deti. Nie iba vtedy, keď príde k nejakému škandálu, keď zistíme, že desiatky tisíc detí bolo predaných. Druhá strana mince je taká, že vieme, že v EÚ existujú tisíce detí, ktoré by mohli byť adoptované a musíme umožniť ich adopciu. Nemôžeme sa vyhýbať v tejto téme na úrovni EÚ, pretože sme zodpovední za blaho týchto detí a uvedomujeme si, že i keď národná legislatíva je často naddimenzovaná, pokiaľ ide o niektoré práva, a tým zabraňuje adopcii. Na druhej strane sú tu určité zanedbávané práva. Pani komisárka, prosím, aby ste sa naďalej opierali o to, čo ste povedali na úvod, teda, že neexistuje žiadna skutočná legislatíva na úrovni EÚ. Naozaj musíme prijať v tejto oblasti opatrenia. Per 2 minúty. Ďakujem teraz pani Gormaj na 2 minúty. A nemzetközi örökbefogadás legalább olyan súlyú kérdés, mint a határokon átnyúló vállások ügye, és legalább olyan figyelmet is igényel, már csak azért is, mert legtöbbször a felnőttek döntéseinek érzelmi